Je to fuška. Keď som si nesiahol na dno, tak som určite blízko. Vzhľadom na to, že človek je tam na bicykli, tak si myslím, že je to celkom slušná výška. A tu to preskočím. A tu je už samotné sedlo. V sedle takéto priblblé ksichty, pretože ja by som to prirovnal k tomu, že keď je človek napitý a chce zatvariť nejaký inteligentný a ešte v tej napitosti má podať nejaký výkon, tak, tak asi by som to k tomuto prirovnal. Ale 5416 metrov nad morom. Čiže ste tam došli? Na bicykli, áno, došli sme tam, v podstate nám ani iné neostávalo, lebo by sme sa museli celú trasu vrátiť. Čiže došli sme tam v ten deň, po 8 hodinách z tej chaty v 4200 metroch. No a na druhú stranu sa nám otvoril takýto pohľad. Obrovské snehové pláne, vtedy si človek pomyslí, že čo tam s tým bicyklom ide robiť. Ale nebolo to také strašné a toto je jedno také video, ktoré vám ešte chcem tiež pustiť. To je video, ktoré som si urobil na to, aby som si pamätal, že aký som bol unavený, lebo ja mám strašne takú selektívnu pamäť, kde ja zabudám na všetko zlé, čo sa stalo na výlete a toto som si natočil, aby som si to vedel teda pripomenúť. Už sme za sedlom, stále ešte vo výške okolo 5400 metrov. Bolo to ťažké. Keď budem s odstupom času hovoriť, že to nebolo ťažké, tak budem klamať, pretože to bolo to asi to najťažšie, čo som išiel. Inak štruktúru, keby ste si chceli spraviť, vôbec nie je taká komplikovaná. Problém je to, že sme to išli v opačnom smere a tam to spanie, kde sme boli, je vo výške 4200 a potom je tých 1200 výškových. Z opačnej strany sú tie tabory po 200-300 metroch a robí sa to úplne iným spôsobom. Sa ide vyššie, vráti sa, človek prespí a ide to postupne niekoľko dní a potom vyjde hore aj vysmiatý, netrpí tak ako my. Takže to nie je také, že to musí byť také zlé, len ten spôsob bol taký, proste, aby sme si to užili, no, aby sme si pamätali, že sme tam boli. No a keď ste videli tie veľké snehové pláne, tak ste si možno povedali, že je to úplná blbosť ísť na bicykli, ale stačilo zísť nejakých 200 výškových metrov a už sme mali takýto krásny zjazdný terén, čiže toto sa dalo všetko ísť už v sedle. Aj keď stačilo napríklad mne osobne klesnúť nejakých 200 výškových metrov a týmto terénom som už dokázal krásne si užívať jazdu, čiže už to nebol absolútne žiaden problém. A v takejto scenérii si jazdiť trailové chodničky, tak to je fakt zážitok. Fero je technicky slabší, takže radšej šiel opatrne. No a tu sme došli už do high campu, to je vlastne z tej opačnej strany taký najvyšší bod, odkiaľ všetci vlastne tí trackery vyrážajú na sedlo Toron Blanc. Im ostáva vlastne na ten finálny výstup nejakých 500 výškových, my sme to mali 1200. A ďalej pokračuje chodník údolím, respektíve stenou toho údolia. V tejto výške ešte nie je cesta, ale iba taký chodník, ako vidíte. No a týmto chodníkom ísť na bicykli je tiež fantázia. Kone používajú na to, aby pomohli turistom niesť batožinu. Tu sa nám stala celkom taká zaujímavá vec. Vlastne človek aj z tej únavy, aj z tej nadmorskej výšky niekedy môže sa aj zle rozhodnúť. A my keď sme zišli na ubytko, kde sme mohli vlastne prespať vo výške asi 4600 metrov, tak sme sa zlákali na to, že zideme ešte nižšie, lebo že však lepšie sa vyspíme a bude to lepšie. Tak ja som súhlasil, Števo súhlasil, Fero síce nebol s tým vnútorne až tak presvedčený, ale súhlasil.
No vybrali sme sa, Števo ušiel, Fero som videl, že on nevie vôbec jazdiť na bicykli, on už iba tlačil, on bol úplne groggy, čo predtým sa nepriznal, tak ja som išiel popri ňom, no zrazu nám prišla tma, došli sme na nejaké ubytko s Ferom, Fero už nebol schopný akože ísť ani nikam ďalej, tak ja som Ferovi tu zabezpečil spanie a Števo niekde vpredu, hej, vonku tma jak v rohu a teraz čože, ísť za ním alebo čo, tak reku Fero, ty tu prespí, ja idem do ďalšej dediny, kde by mal byť teda Števo niekde, ináč to boli také dediny, že 10-15 domov, hej, čiže keď dojete do dediny, tak Fera nájdete, alebo Števa. Jasné. To zase nie je taký problém, hej. Tak som tam Fera nechal a reku, že idem za Števom. Tma jak v rohu, taký chodník, jak ste pred chvíľou videli a idem zrazu jeden brodík, druhý brodík a zrazu som si tak uvedomil, že kurník, však ja idem takým úzkým chodníkom, ani nie meter širokým, ani neviem, aká je roklina podo mnou, niekde spadnem dole, ani ma tam, neviem, kedy ma tam nájdu, nie, reku, to je blbosť. Tak vrátil som sa naspäť ku Ferovi, prespal som tam s Ferom, upokojil som ho, lebo to už akože bol rozpad partie pre ňoho, ale... Už nás chcel nechať, že on už s nami nejde ďalej ani, že on už sám odletí a to bolo strašné. Ale on mohol povedať, že dosť, ale on nepovedal. A nám sa to zdalo, že to bude dobre, lebo tam bude už možno teplá voda, elektrika a na mape to vyzeralo, že to je zjazd dole kopcom 10 km. No ale rýchlo sme zistili, že ten kopec dole bol veľmi často aj hore. No ale už bolo neskoro sa vrácať, hej. A ja som bol vlastne len pár domov od nich. K tomu sa dostane. Toto je fotka ráno, keď sme teda išli s Ferom vyraziť, že ideme za Števom, hej. A vyrazili sme, prešli sme 150 metrov a niekto tam na nás kričí, nie? Ten miestny tam kričal, že tu máte kamaráta, tu máte kamaráta. A vlastne sme zistili, že Števo tiež večer tak usúdil, že ďalej sa už v tej tme nedostane. A ostal spať tam tiež, hovorím, tých 150 metrov od nás a ja keď som večer vlastne išiel, tak som išiel vedľajšou ulicou a tu iba dve ulice boli tam dve uličky, no, bohužiaľ. A bohužiaľ som trafil, išiel druhou. Nebol, no ale nakoniec sme sa našli a to som mal vonku blikačku aj svetlo, že by ma videli a ja som ich dokonca aj videl, že idú svetla desi ďalka a zrazu už nešli, no. No len nebol Števo schopný nejak vybehnúť za nami, ale... No ďalší deň sme si dali taký oddychový a išli sme do údolím. Išli sme takto údolím. Celý čas vlastne krásne po slniečku, krásnym chodníčkom a s výhľadom na 7000-ové kopce. Úplný sen, ale toto vám chcem pustiť. Tu sú Števové také bezprostredné pocity potom, keď sme ho vlastne našli na tom ubytku, keď bol stratený a našiel sa. Tak to vám pustím. Čo som? Ja nič nehovorím. Mal som tam peknú myš na jedne. Dosť ma nerozneval. Povedz nám ešte o svojich pocitoch. Strašne ma. Už druhý deň zráno. Už nikdy mňa taký bolo nepadne. Že by ja som to tak trafil. A nie si rád, že si tu? Hľadal, viem, že som nikdy nezabaviť. Ale že si šťastný, že si včera prešiel cez sebou. Isté to nebolo. No to bola celkom teda sranda. Ja som už bol plný síl, ale Števo si to veľmi dobre pamätal, čo všetko nepríjemné zažil. No, tu sme šli takým mostom zaujímavým lanovým. Tu sa nám stala taká zaujímavá príhoda tiež, že Fero jak predtým tlačil každý chodník, lebo bol strašne unavený a netrúfal si a tu zrazu našiel také schodisko, takých 7 schodov a pozeráme na ňo a on ide dole tými schodami na bicykli. A pustil sa dole tými schodami a zapichol sa s príľbou do hliny.
odlomil si kameru z hlavy a akože my sme nechápali, že to je tiež asi tou nadmorskou výškou. Tu si môžete tiež všimnúť, že síce ešte tu nie je cesta, ale už sú tu stĺpy a elektrika, čiže vlastne nemôžeme tým ľuďom vôbec zazlievať, že aj oni chcú pohodlnejšie žiť. Z nášho pohľadu je to také, hej, že postupuje civilizácia a ničí sa nejaký trek alebo nejaký zážitok, ale my tam pojeme raz za život, ale oni tam žijú stále.